A poprosíme rozsviečkať. Tam sa stal veľký problém a pravdepodobne sa nemôže dotknúť naradia, slečna sa nemôže dotknúť naradia podľa pravidiel, takže budú sa musieť baby aj s týmto popasovať. No a domáce baby na trati, tak ako samozrejme je to trošku problém, nakoľko im už pred týmto spadol kôž, ale baby sa s tým statočne bojujú. Košík tam máme, takisto voda je namočená, takže verím tomu, že... Baby to nakoniec zvládli aj napriek tomu, čo ste mali možnosť vidieť na začiatku, že teda babám sa stala veľká smola. Už počas prípravy im spadlo na rade, spadla im celica aj kôž, samozrejme podľa pravidiel, ktoré by na tých televíziách. Domáce baby na trati, ale veľmi rýchlo sme ich museli zastaviť, nakoľko tam bol predčasný štart, takže baby, pozor na to. No a červeného tráti, ale tam bol predčasný štart, ja som pozeral, či vôbec vráti, alebo nevráti hlavný rozhodca človeka, ale vráti. A babi, nehnevajte sa, ale bol tam predčasný štart, ja som to videl odtiaľ a chalani sú na linii, to znamená vidia to, pohli ste sa minimálne dve, aj druhýkrát. Takže žiaľ, liga je takáto, pravidla v lige sú takéto, netreba sa teda...